vo svete. Pustiť deplanetizáciu! A v inom svete Naša galaxia je v stave ohrozenia. Kapitán Quark? Strážcovia galaxie robia nábor kadetov. bol muž, ktorý mal sen. Vlastne som Lombax. Tak teda Lombax, ktorý mal sen. Chceme práve teba! Ak ukrývaš srdce, tak potom na to máš. Ty však na to nemáš. Ďalší! A vznikne úžasné priateľstvo. Možno nie také úžasné, ale určite príťažlivé. Volám sa Ratchet a ty budeš Clank. Na temnej strane vesmíru. O 2 dní budú galaktickí strážcovia zničení. Stanley, ty SMS-kuješ? Mami! Volám matku. Haló? Nezadržateľné zlo. Môj úžasný vynález! Teda väčšinou im dá možnosť Babrák. Chcú zaútočiť, musím strážcov varovať. Ja im viem pomôcť. stať sa hrdinami, ale nie legendami. Počkať, ešte lepšie. Nemáte pocit, že by sme už mali niečo odstreliť? Konečne. Čoskoro, Všetkých zlikvidovať. keď vesmírne sily ohrozujú svet, Idem na to! otestujte si výzbroj To bolo super! nájdite v sebe odvahu Predstavujem vám Olconátor! Oh. a odpálte Bum, zlato! nejaký asteroid. Čas na montáž! Ratchet a Clank. Zaujímavé, že náhle prerušenie rýchlosti vám dvom vôbec nespôsobilo... No nazdar. To nič, stáva sa to len najlepším. To je odporné. Už stačí! V kinách od 23. júna.